Vlastislav Komárek, Praha 2, občanské sdružení toho času v opozici. Já mám dotaz, prakticky co mě napadlo, tak vždycky padlo, diskuze je výživná, je fajn, mám dotaz na pana Lochmana. My jsme záviděli trošku Slovensku, že najeli na rozklikávací rozpočet. Tady s tím experimentoval magistrát Praha 2, ale pak když když chci na něčem participovat, to musím rozumět a musím mít možnost kontroly. A mně se zdá ten rozklikávací rozpočet jako dobrý v tom, že se dá všechno dohledat. Nejsem závislý na to, aby mi to kdo vyložil a nevolal si ekonomický specialisty, ktorí mi to interpretujú. Ďakujem za otázka. Konečne niečo z mojej parkety, lebo ja som skutočne informatik a toto tu len zaskakujem za kolegov. A ja mám na starosti komunitu Open Data u nás a venujem sa práve tejto téme. A jeden z prvých projektov, ktorý prešiel v rámci participatívneho rozpočtu, bolo práve zriadenie komunity pre transparentnú verejnú správu, ktorá sa venuje presne tomuto projektu, ktorého výsledkom má byť rozklikávací rozpočet, ktorý v reálnom čase dneska máme dohodnuté s dvoma samosprávami, že vlastne budeme fungovať v reálnom čase. Budeme vidieť stav vyčerpaných častí jednotlivých rozpočtových položiek, naviazané fakturácie na konkrétne rozpočtové položky, naviazané zmluvy na jednotlivé fakturácie a naviazané výberové konania, pomocou ktorých tie zmluvy sa stali reálne. To je presne ten nástroj, čo občania potrebujú. Ideme trošku ďalej, ideme v tej vízii ďalej v tom, že pripravujeme vlastne software, pomocou ktorého sa jednotlivým komunitám, ktoré sa venujú jednotlivým tematickým oblastiam a ktoré bývajú teritoriálnym komunitám, ktoré sú v jednotlivých častiach mesta, budú automaticky chodiť upozornenia, že v danej oblasti a v danej téme pribudli takéto dáta alebo takáto nezrovnalosť a tak ďalej. Čiže vlastne chceme vytvoriť nástroj univerzálne použiteľný celoeurópsky na takýto občiansky watchdog, vyslovene watchdog monitoring, ktorý umožní to, že keď si poviete, že chcete dobrovoľne na tomto pracovať, tak budete prizvaní ako keby na spoluprácu. Keď si vezmete nejaké veci na preverenie, tak ostatní vidia, že vy ste si zobrali tie veci na preverenie, vidia ten výsledok, ako ste si to preverili a tak ďalej. Čiže dá sa participovať bez toho, že by ste nejakým spôsobom sa poznali s tou skupinou, ale proste cez tie dôležité informácie vlastne vždycky niekto to prejde aspoň očami alebo to overí a tak ďalej. Takže presne toto sú tie nástroje. Open Data je v tomto veľmi dôležitý prvok. V tomto vás môžem možno že potešiť, lebo viem, že u vás je relatívne zlá situácia v Čechách. V decembri bola prijatá na úrovni Bruselu nová PSI smernica, to je Public Service Information smernica, ktorá prikazuje do niekoľkých rokov, myslím 2 alebo 3, povinnosť transponovať vlastne túto Open Data politiku do všetkých zložiek štátnej správy, čiže štátna správa bude musieť na vlastné náklady zverejňovať úplne všetky dáta. Úplne všetky dáta v strojovo spracovateľnej podobe. Sú na to pripravené tvrdé sankčné mechanizmy, pomocou ktorých sa to bude vymáhať vyslovene. Takže už o nás vedia, že tu vo východnej Európe to inak nepôjde.